Ahojte, ja som Ľubka a toto sú vnímajkovia, ktorí pomáhajú vnímať a prijímať odlišnosti. Tvorí ich Tmejka, Inka, Veselka, Chcejko a toto je Boľko. A vytvorila som ich preto, pretože aj ja sama som takým Boľkom a v detstve takáto barlička či zlomená noha alebo ruka boli takou prirodzenou súčasťou môjho života, pretože od detstva mám takú diagnózu lámavosť kosti a veľakrát som mala už niečo zlomené a veľakrát som bola v nemocnici alebo absolvovala som viacero operácií a preto viem, aké dôležité je hovoriť aj v detskom svete o témach odlišnosti a aký krásny, ale aj aký krúty dokáže byť detský svet. Vnímajkovia nie sú len rozprávkové postavy, ale ich príbehy sú skutočné a žité mnohými ľuďmi, ktorí má každý z nás okolo seba. Doteraz už dostali podobu takýchto hračiek, alebo rozprávok, ale tiež omaľovánok a môžete ich už mať doma aj napríklad v podobe tričiek, alebo aj takýchto hračiek. Chceme však, aby vnímajkovia ožili aj v pesničkách a preto sme sa rozhodli vytvoriť detské CDčko s pesničkami, ktoré budú prinášať témy, ktoré vnímajkovia komunikujú vlastne aj prostredníctvom hudby, pretože hudba je v živote dieťaťa veľmi dôležitá a dieťa ju vníma dokonca už pred svojim narodením. Verím, že vo vnímajkoch sa nájdú mnohé deti, aj dospelí a že toto je spôsob, ktorý prinesie viac takým jednoduchým a milým detským jazykom. Podporte naše nové CD a môžete sa tak aj vy stať vnímajkami, ktorí prinesú témy o vnímavosti medzi deti a do kolektívov, ktoré sa s deťmi bežne stretávajú. Môžete sa tak stať veselkami a práve teraz, keď je to také dôležité a keď je svet plný Boľkov a Chcejkov. Ďakujeme.